Dnes nie je streda, to znamená, že v pondelok memky točiť treba. Ciaký rým som zadelev. Ľudia moji milí, počul som, že vraj ma čakajú veľmi fešné, veľmi dobré memečka, že vraj ich je dosť. Takže ideme na to. Že debilná karanténa. No ukáž. Hey, ja si niekedy robím srandu, keď idem mestom, respektíve keď som chodil mestom, áno. Ja toto za... Ak ste to nepočuli dobre, tak tam spieval, že kráčal prázdnou ulicou. Prezident, tak vidíte? Meky Žbírka predvídal karanténu. Čo počkaj, kto to spieva? Teraz hrali v rádiu Mekyho Žbírku, tak mi to hneď priletilo na um. To spievali henty! G8, či čo to je, tá skupina. Tam bol aj No Name, Gladiator, Desmod, Kuli teda. No, no, poznáme, poznáme. George, nahli sa mestom v Nissan Skyline, z vodidla. No tak tu ťa nezastavím. Kto chodil na streamy, hral som Need for Speed Underground, tak pozná, no, že ja som taký nebrzdič. Že ja nerad brzdím, vieš. Normálne mám dobrý pocit z dnešných memečiek. Normálne úplne, že pš, aj si uslopen kávičky. Normálne na vaše zdravíčko. Jazyček mi to opálilo. A to treba, kávička sa má piť horúca. Selenka vie svoje. A daj to preč, čo to je, Kriste pane. A to je ono, to je ono. To poteší, také je to. To poteší. No offense meme. Dobre, čiže no offense, to znamená, že offense. Super, ideme si to pozrieť. H2O, pomy! I got a special power. Have not ready to use. Pomy. Ježiš Mária. Je tam toho, no tak nepamätal som si hneď ten text, tak som si vymyslel dačo, no. Ja viem, že tam je that I'm not afraid to use. Nechajte ma, nechajte ma. Keď George nedá level v Geometry Dash. To ako čo, zadržiavate smiech, alebo nervy, alebo čo? Tá hra, tá je už pod prachom. Minule som to skúšal na gamepade, asi 2-3 pokusy a vypol som to. Reku, toto nie je pre mňa. Mohol by som si zapojiť túto lampu, lebo za chvíľu sa aj vybijú baterky. A dnes to počasie je také, že raz je slniečko, raz je pod mrakom. To je tak, keď máš málo USB portov, tak do jedného dávaš 3 veci. Alebo 2. Asi len 2. Nechcem vedieť, ktorá je tá najpopulárnejšia forma. Vajce. Jedno z najpopulárnejších foriem detí na jedenie? Aha. Dobre, doplo mi. Ale tak... Ak mi dobre doplo, poviem to tak opatrne. Nie každý to papá. Dúfam, že sme sa pochopili, že OK, ejha, to nevešti nič dobré, keď je OK, ešte 3 bodky. No poďme na to. Malo to úspech to video. Potešilo ma to, jak si to ľudia užívali. Ak si to ešte nevidel alebo nevidela, tak určite si to pozri. Tu ti hore volade teraz vybehla karta. Toto som asi ne... Pozriem sa, či som to tam nakoniec pridal. Pravda. Pravda pravduca, idem to tam pridať, lebo ja si to nezapisujem. A potom to takto vyzerá. Ale nikto to nenapíše do komentáru, nikto. Že, zabudol si dať. Ale nevadí, pozriem si to aj tak, to nikto. To, sa zem zaľahla. Ale ďakujem, je to tam. Sice po 17 dňoch, možno po viacerých, ale je to tam. Do you remember Des Black? This is him now, filled old yet? Neviem, kto to je. Toto neviem, kto je a toto je asi nejaký typek z duelu. Neviem vôbec. Ale podobajú sa, ale absolútne neviem, kto to je. Že aká vzrušená. Veľmi nevhodné, keby si vedel, o čom ten muž hovoril, tak by ti to neprišlo vtipné. Ale, ukáž. What does this sweet victory and well-earned victory mean to you at this very, very moment? I was crying on stage. I've been crying off stage. I don't want to cry again. But, it's been a long road. No, pozrel som si to celé. Typek tam hovorí, ak som to dobre pochopil, že vyhral a chce sa mu plakať, lebo že jeho matka tá bola taký ten influencer, ktorá ho motivovala a nemohla tam žiaľ byť. Úplne zbytočne tu ten report, pretože typek písal, že aká je vzrušená, čiže my sme sa mali akože haha, že ak sa pozerá na neho. Ale áno, tak niekto, kto venoval pozornosť tomu, čo hovorí, tak jasne, to vtipné až tak nebolo, ale...
Tu ide o to, no, že ak sa na neho pozerala. Ku koncu som si všimol, že taká, že súcitná, že aj jej sa chcelo tak plakať, ale tak asi sa jej páčil, no. Asi si toto kolo Una prehral. Pozri si staré videá bez cringe-u, alebo daj ďalších 25. No, tak, asi by som dal radšej tých 25, pretože nejaký ten cringe-ik by sa tam našiel. Ale chápeš, no, každý nejak začínal a v tej dobe som to bral, že to je top. Dnes beriem, že je toto top, aj keď vedeli by sme o tom polemizovať. Nie, treba sa vyvíjať, treba napredovať a každý deň byť lepší. OK, ale asi to tam nedám, lebo... Copyrightik? Trafila sa tá koza. Lepšie, ak ja to spieva. Cringe compilation. Kristušácka dolina, no ukáž to. Tá dobrý deň, tu je George, ne? Pána. Pána. Moje intra. OK. Tu mám nejaké bundičky. Krásne. Mňa strašne. Bundičky, ktoré... Cringe ani nie je tak, že to video, ale tie vlasy, ten účes, ja nechápem. A prečo som si takto nespravil pred točením, alebo počas točenia, nechápem. Čak to je strašné. Toto je herecký výkon, hej? To nie je cringe, to je herecký výkon. Inak ten statiu tam som zabil, že? Hej, ani ma nevidno v kamere. To je tak, keď nemáte hercov, musíte zahrať všetky roly, no. Ktoré potrebujete. Nejaký pavúčik, aha. Prvý bol s bratrancom, ale toto je prvý triple vlog. Triple vlog. Triple, áno, hroch. Triple hroch. Môj edit. Vypadni. Zatancuj ešte. Zameraj ma. Aj, ty koľko to bola doba, keď som ešte nepoznal sound efekty. Tak som si ich sám robil. Ja som hrdý na tieto začiatky. Bez týchto začiatkov by som nebol tu na teraz, tu takto. No, nejaký chat. Nemám rád tieto konverzácie, lebo väčšinou je to také, že idem ďalej radšej. Ale poďme na to. Ahoj Janka, chcel som sa spýtať, aký je rozdiel medzi tým... Ja aj to som videl. To pobavilo. Prechala na to asi aj zamrzelo, ale taký je život. Deti otroci, to čo je? A to je nejaký Photoshop. To je nejaký Photoshop, deti otroci. Tak v niektorých prípadoch to tak je. Social distancing, chlapci počas karantény. Vagina nie je až taká hľadaná. Tak už sa to zmenilo od tej doby, podľa mňa. Najvtipnejší donate. Drevo rozkotuľané, to tam určite. Ale... Kam to dát? Máš prachy, ty odporný kok, bez hudobného sluchu. Už prosím, nespievaj, lebo asi skapem. Kok bez hudobného sluchu. Hej no, taký trolling. Nezaškodí, niekedy. To čo je? To čo sa tu už roztancúvávam? Počúvaj, ale zase copyright, to sa nemôžem dať, proste je tam... Takto, aby nebol copyright, tak to nejako naspievam. Je tam pesnička Symfony, hej, tak ja to zapnem znovu. Ja to zapnem znovu pekne a idem to prespievať, hej, aby... Nebo počkaj, ja si to vypočujem ešte. I just wanna be part of your symphony. Will you help me tighten and I'll let go? Tak, máme to. Dúfam, že mi to nezaznačí YouTube, ak áno, tak bohužiaľ musím to repairnúť. Prečože pripomenúť mi to, že toto existuje, no však to bola asi pozvánečka, nie? Tu sa zastavme, že fakt niektoré takéto videá sú odveci, keď to sem len tak hodíte, proste. Dobre, poviem si, že OK, a čo? Jakú to má hodnotu? Nový je mod? No, niečo takéto som chcel, by the way, no. To by som mohol dať, to je fajné, to sa mi páči. Presne niečo takéto som hľadal. Ježišmaria, samé kokos. Ja mám taký pocit, že ľudia počas karantény sú oveľa viac nadržanejší a uchylnejší, že ach. Čo za kvalitu. Však aj kvalita je nadržaná z toho, že sa vyplá radšej.
Joj. Takto ti to prischlo. Ruské dieťa po písomke? Je, minul mi dal jednotku. Do frasa. To je dobré. Kto by nechápal, tak v Rusku majú opačný systém, že jednotka je u nich peťka, peťka je u nich jednotka. Už viem, prečo Elon Musk dal svojmu dieťaťu meno XIA12, pretože Elon na také isté heslo na telefón, tak aby ho nezabudol. Ale dáva to zmysel. On znie presne ako Mercury Insane. No, to nebudem púšťať, lebo copyright, hej. Songy sa radšej nedávajte. Keď tak nejako upravené, hej, aby... Chápeme sa. Kali George a Peter Pan Fifko. Ľudská fantázia nemá hraníc. George na streame memečka 32 mali len 14 minút. Radšej si počkám, keď sa tam nakopia, aby bola dlhšia časť. Medzi tým hashtag me. No dobre, lenže tu si to vysvetlíme, hej. Ja sa zvyknem vykecať pri nejakých memečkách, ako napríklad teraz, hej. A Dušan stihne prebehnúť aj, neviem, 30 memečiek, aj, neviem, možno niekedy viac. Ak má byť dlhšie video, tak tých memečiek by malo byť viac. Lebo vy keď mi sem hodíte 5 memečiek a 30 ľudí mi napíše, že na to už memečka. Tak čo, 5 memečiek, však to mám za minútu okomentované, čiže... Snáď sa už chápeme. Snažím sa to tak korigovať, zase aby to nebolo moc dlhé a moc krátke, no. Ale tak hashtag me, zaručená kvalitka. Herec vo filme umrie, vidím toho istého herca v inom filme, 6-ročný ja, impossible. Toto neviem, či som to takto bral, ale pamätám si, že keď zomrel herec vo filme, tak som sa strašne čudoval, že a to prečo ho zabili, a to čo robia, a to čo je, to je film toto? Ja som sa strašne čudoval, ja som nechápal, že to je hrané. To také dieťa, keď pozerá film, to musí byť aký zážitok pre neho. Už teraz, keď som starší, už viem, že á, už rozmýšľam skôr, že jak to spravili. Už sa nezamýšľam nad hlbším dôsledkom, respektíve ani nie nad hlbším dôsledkom. Už sa zamýšľam skôr, že jak to spravili. A nie, že prečo, jakže, jak to mohli. O, tu máme ďalší albumik. Ty vole, že Nature. O, toto je pekná fotka. Sice to je vystrhnuté z videa, ale je pekná fotka. Toto disk. Lol. Aha, tuto v tomto videu je vysvetlený ten žáner, ktorý som chcel počuť. Nedám to sem, keď tak si to pozrite, nájdete si to. Copyright if you know. Je to, znie mi to tak... Také soul, také... Nie je to ani rock, čo ja viem. To už len ľudia vymýšľajú, somariny. Proste klasický nejaký jemný žáner. A typek tam úplne, že... To je úplný paradox, že jemná hudbička, to ako keby máte slaďak a ideš si trance dance, normálne, chápeš? Príklad, hej, že... No, toto tam robil týpek. Je enormé, sa mi hlava zatočila. Identita behind the scenes, before CGI, after CGI. Toto je tak mega spravené. Že to vyzerá jak grill, ty vole. Ale nie, nebojte sa, nič nebolo CGI, žiadne zelené plátno nebolo použité pri tomto filme. Všetko real. George, ak si pamätáš v otázkach pre Georgia, v multiasičnom dieli si dostal takúto otázku, tak som ti to preložil a toto mi vyšlo. Aha. Hej, áno, tam boli také otázky v inom jazyku a znamená to, že ktoré tričko chcete. Tak poprosil by som také fajné čierne. Alebo modré. Ďakujem, nechám tam to. Takže prvé bolo American Idiot, takže dobre som druhýkrát povedal. Nebolo to 21 Guns. Ale nechám tam to 21 Guns. Jo, dobre, on tak som sa okakal. Tu sa mi zdá, že ja som to takto nemyslel, ja som to myslel skôr tak, že neviem už čo som tam hovoril, ale ja som povedal, že to je Green Day, potom vlastne vysvetlo, že to Green Day bol, akurát, že nie 21 Guns, že to nebolo. Ja neviem, nebudeme to riešiť, staré memečka. Áno, pamätám si na tento môj cover, nebudem to púšťať, ale pamätám si, jasne. Poď bližšie, potrebujem nové memečka. Práve ho točím. Treba vyčkať. A treba robiť kvalitné memes. Niekto má cenu točiť. Pošlem donate, aby George prestal spievať George.
You know the rules and so do I. Keď mám spevavú náladičku, no tak... Tak si spievam. Desert, zákusok, pojedlo, predjedlo, pojedle. No v mojom prípade to aj pravda je. Proste dám si hlavné jedlo a ešte si dám také predjedielko, že nech sa má čo kvasiť. Teda, jak sa to povie? Tráviť. To sú nejaké zaujímavé loga vraj. Číslica 1 a zároveň slovo one. Aha, akože one, dobre. Plot je aj zároveň slovo plot. Aha, že fence. Pusa, písmeno U, tvar úst. Aha. To sa mi páčia takéto... takéto kreatívne logá, keď sú nejaké firmy alebo dačo, tak to obdivujem. To obdivujem a vtedy viem, že to je kvalitka. Pauza, no. Chápete, že to je akoby... Neviem, či je na to nejaké slovo, ale to máte... Neviem, či je to paradox, ale chápete, tu máte, že pauza a zo slova U je znak pauzy. Aj tu plug, to je zástrčka a aj vidíte, že to je zástrčka, čiže to je dobre. Vystrašená tvár. U, up a schod je písmeno U. No, no. Ako by to vyzeralo, keby si mal album na Spotify? To je také... Nevolajte ma Jurajko, prosím. To len dievčatá môžu. Točím sem a točím tam, áno. Kurník torta, hop hop. Godneck, yellow, born to die. Nejaké dembečko by som si tam hodil. Keby si robím Spotify album. George znamená Juraj v preklade. Ale je to tak, je to tak. Veľa ľudí, ja nechápem dodnes, že ako sa voláš, dobre poviem, že Juraj. Čo? Jednoducho sú v nemom úžase. George, King of Hearts. Cie. No tak takéto kartiaše, to by som si zakúpel. To by som si zakúpel, veru. Možno raz. Joj, tak to by bolo mega. To by bolo mega. Sice asi by som tam zavádzal ako tretí host, ale... Takéto zostavičke. Uvidíme, len treba taký content kož robiť. Nie hry. Ja som zaspal na Vavrínoch ešte tri kokso, rok 2013. Keď niečo dokašleš a pred mamou sa tváriš, že to vidíš prvýkrát. No, bejvávalo toto. Česká soda? To nepoznám. Možno som to videl v teletexte alebo v programe, ale toto mi nič nehovorí. To je tiskárna LaserJet 1100 s technologií JetPad. Připojením vícefunkční kopírky se skenerem umožňuje tisknout, kopírovat a skenovat bez toho, abyste opustili svůj stůl. Dobre, dobre, sa mi ľúbilo. Keď sa zraníš a trenér povie, že to rozchodíš. Tak toto je aká smrť, ty kokos, čo si dáva. To je mega, jaký bug. Mega bug. Zas tu máme toto, však to už tu bolo. To je dobre. Pulp Fiction. Toto je legendárna scéna. Dobre. Už som si myslel, že to bude o tom isto, ale dobre. Ktorý Georgeov účes sa vám páči najviac? Za mňa číslo 8. Ale ideme sa hrať na Zohana, ukáž. No. Ale toto je dobre vedieť. Aspoň budem vidieť, že čo sa mi hodí. Čiže toto... A nemoc, toto, no ty kokso, zas tie vlasy, kurňa, Giorgio. Ježišmária, tu základná škola ešte. Krátke vlasy sa mi nehodia, som zistil, toto, táto sedmička, vôbec. Táto devina, okej. A táto osmička, ja by som chcel túto osmičku skúsiť, s tým, že by som mal fúzy. Takéto dlhé vlásky by som teraz chcel, taktože krásne nagelovať, ale aj keď neviem. Neviem, treba experimentovať. No toto je najhoršie, fuj. Stoja mi tu vlasy. Katastrofa. Odteraz žiadne lákačky. Yes, už aj viem, o čom to je. Lákačky nebudú, ej. Aaaaah! Ani som to nedopovedal. Aaaaah!
odteraz to platí, že... Ah! Ježiš! Soro! Hore a nájsť tie vecičky. Vzduch je čistý, krás... I niž. Tu ti leží žena. Odteraz to platí, áno, George, poznáme. Guilty movie starring George Decan, coming soon, fall 2020, ďalší filmeček. Ľudia, som povedal, že už nerobte tieto filmečky, je to super, áno, ale už sme toho mali plnú riť. Ten face. Piesen do short filmu, ale... Ale čo, tu mám nejakú ento. Spoluprácu s nejakou bandou. Ja si to potom popočúvam off screene, ale uvidíme, ak sa mi vaša hudba bude páčiť, lebo ja skôr využívam takú filmovú hudbu skôr, takže uvidíme, no. Zlato, mohla by si prosím priniesť ďalší toaleťak? Myslím, že nám došiel. Toto čo je? Aj keď videl som takú fotku, že keď máte takýto druh vzťahu, tak neexistuje, aby bol koniec. Chápeš, že ona si tu leží a vedľa nej tam prtkáš, sereš. To čo máte v hlavách? Bež pozrieť, YouTube kanál George práve videl prvé... No ešte to aj zle napísal, Explorer. Ale chápem, že som práve vydal prvé video z novej série memečiek. No. Ale zase Explorer nie je taký pomalý, neviem. Teraz čo mám tento nový? Tak akože pohodka. George, mám pre teba výzvu. Nikto nedal za 1 minútu 10 tyčinok. Tyčiniek asi skôr. Pribral by som, nechcem to robiť, ďakujem. Úloha, nájdi jedného dvojitého Georgia, jedného zlého Georgia, jedného dobrého Georgia a 5 normálnych Georgiov. Áno, viem, je to strašne ťažké, nikto nič určite nenájde. Toto je asi ten zlý George. No ukáž, toto to máme zväčšené. Čiže, tu je normálny... Toto je zlý, jedného... Aha, toto je zlý, dobrý, áno, toho máme. Jeden dvojitý, to je asi tuto. A 5 normálnych, 1, 2, 3, 4 a ešte jeden, kde je? Na, puťa, kde si? Tak jeden chýba, alebo som slepý. No a máme posledné memečko, aj. A ktorý George sa viac páči vám? S neonovým fontíkom? Tomu ver. Aj dobré ľudia, tak ja som sa pobavil príjemne, dúfam, že ste si aj využili memečka. Pokiaľ máš dobrý formátik v hlavičke, tak šup senok na redditík. Už nás tu je 201. Tak to už je iná vec. A zrob nejaké memes. By the way, sprístupnil som členstvo, takže pokiaľ chceš byť členom tohto kanálu a mať rôzne výhody, tak odporúčam ti zakúpiť si členstvo. Level 1 stojí 2 eurička za mesiac, čo máš jeden magnum nanučík, takže obetuj jeden fajný magnum nanučík. Nebudeš mať kila naviac, ale budeš mať rôzne výhody, ako napríklad nejaké emoji fajné. Budeš mať vodoznak, alebo teda odznak pred menom počas livestreamov alebo počas komentovania. Keď si zakúpiš vyššie levely, budeš mať prístup k týmto videám ako prvý alebo prvá. Chápeš, to chceš? To chceš v dnešnej dobe. Keď sa každý ponáhla, každý chce byť prvý a tentokrát prvý môžeš byť. Alebo prvá. Všetko máte dole. Tu na dole máte, že pripojiť sa, takže tam klikaj. Kto chce tričenka fajné, tak link v popise, hej. Môžete kupovať tričenka, stále sa tuším dajú kúpiť. A toč všetko, ja vám ďakujem, že ste si pozreli memes. Ak sa vám páčili, tak dajte lajčiček. Zazdieľajte trošku, ak sa vám chce. A prihoďte odberík, ak ste tu noví. A... Daj vám čo, klikaj na zvonec. Teším sa na vás pri ďalšom nejakom videjku. Majte sa krásne a užívajte si svoj život naplno. Ahoj. A ideme strihať.